v Podnikať na Slovensku je umenie alebo nie? Čím všetkým si museli prejsť zakladatelia a zakladateľky úspešných slovenských značiek, aby sa dostali od nuly až k miliónovým obratom. Nie všetci sú ochotní podeliť sa o svoje výhry a prehry. Viem však o 30 top slovenských podnikateľoch a podnikateľkách, ktoré sa rozhodli posunúť ďalej svoje cenné skúsenosti a znalosti. A teda 300 biznisových rád nájdete v novej biznisovej Biblii s názvom Umenie podnikať. A jej spoluautorku máme u nás v štúdiu poradcu podnikateľa našho Dnešnou hostkou je pani Simona Kubán, generálna riaditeľka spoločnosti SCR Interaktív a tiež nadčenkyňa marketingových trendov, ktoré rada kombinuje s princípmi psychológie a okrem iného aj teda vyštudovaná právnička. Vítejte u nás. Zdravím vás. Dobrý deň, Miške. Ja som to už teda v úvode načrtla, že jednak ste spoluautorkou tejto veľmi zaujímavej, a ja verím, že prínosnej knihy pre mnohých podnikateľov, či už začínajúcich alebo už nejaký rok fungujúcich v biznise, a, ale ste aj vyštudovaná právnička. Tak povedzte mi, ako sa právnička dostane plynule k marketingu, aká bola tá vaša cesta do tohto vášho biznisu. Um, ďakujem krásne za otázku. Je ja v prvom rade možno pochádzam z podnikateľskej rodiny, kde detko vlastne po revolúcii zakladalo firmu, ktorá je veľmi úspešná, má nieko niečo okolo 100 zamestnancov na Slovensku a v Čechách. Čiže som na jednej strane vyrastala v takomto podnikateľskom prostredí a podnikateľský duch mi vždy bol veľmi blízky. A, a už vlastne počas školy som so spolužiakmi rozbiehala viaceré projekty, mohli by sme ich nazvať takéma mini startupy. A vždy k tým projektom bolo treba vlastne robiť marketing a potom ich aj predať, aj obchod. A to sú ako keby také najsilnejšie veci a kompetencie, ktoré ma v extrémne baví a v ktorých sa snažím stále posúvať dopredu. Na škole to znamená, že už, čo ja viem, na nejakej strednej škole, alebo máte na mysli už tú vysokú školu právnickú? A ja som sa snažila stále vymýšľať, čiže už niekde jazdím na koňoch, čiže trénerky nevedeli po nemecky, po anglicky a keď chodili zahraniční jazci jazdiť, tak som ich trénovala a už takto nejak som si privyrábala. Čiže to boli... Takže to bolo už niekedy čo na základnej škole? Nie, pri strednej, po prístrednej škole som začala prvé skúsenosti, začala som aj na marketingovom oddelení uh, hotela Devín, to bol taký čtvrkviezdíčkový hotel a som riešila marketing a, a konferencie a tak to boli také pri, také uh, skúsenosti. Ja vždy vravím aj... Um, mladým ľuďom, ktorých mám okolo seba, že snažte sa využiť každú príležitosť, ktorá k vám príde, lebo nikdy neviete, kedy ju využijete a akým spôsobom vás posunie dopredu. Čiže ja som tiež takto prirodzene prístupovala k životu. A keď ste spomínali tú zbehlosť v jazyku, tak asi aj to vám otvorilo teda dvere do sveta, lebo tak ako som sa aj dočítala, tak aj z Belgicka máte nejaké skúsenosti z Rakúska. Čo ste v zahraničí teda tam poskúšali, pozažívali? Prírodzene to boli nejaké erazmy, na ktoré som sa hlásila. Keď som mala dobré známky, tak ma vybrali a bolo to vôbec taký iba vyskúšať si, že žiť samostatne, že nie je celý ten mama hotel servis, ale vedieť si variť a vznikali veľmi vtipné situácie, kedy som pol roka každý deň jedla špagety s pestom, lebo som nebola schopná ničoho viaceho. Ale boli to skvelé zážitky, veľa sme pocestovali, veľa sme spoznali. A toto všetko, čo ste vlastne už od mladého veku e, zbierali, tie skúsenosti ste zúžitkovali potom v tej spoločnosti, v ktorej ste teda aktuálne, SCR Interactive, to je digitálna obchodná agentúra, ktorá klientom pomáha s marketingom a obchodom. Je to vaša rodinná firma, alebo vy ste do nej tak naskočili? Um, ja som mala so spoločničkou e, svoju vlastnú, vlastne digitálnu agentúru, a potom, ako sme sa spojili, dali dokopy s manželom, tak sme si vraveli, že to nedáva zmysel byť sám sebe konkurenciou. A tak, tak som dostala na starosti práve túto firmu, kde fungujeme stále aj so spoločníčkou. A manžel sa viac zameriavá na SCR Technologies, a, a, ktorá má na starosti IT technológie. A prezradíte aj, čo to SCR znamená? Má to nejaký súvis ja neviem, s nejakými dôležitými um, vecami, ktorými sa zaoberáte, alebo čo to je? Um, no, samozrejme, teraz už vznikla um, na to, že profesionálne vysvetlenie, kde je to screen, to sú vlastne všetky technológie, um, ktorým sa venujeme, um, ale reálne je to manželová prezivka, keďže tá firma má cez 15 rokov a oh, skrápy. <laughs> A čo znamená skrápy? Teda to ja neviem, či, alebo či je to publikovateľné. To bol mladší brat Skubyho. Skuby je jeho starší brat. Aha. Mm -hmm. Čiže to je tiež druhá rada, keď za mnou chodí známi a strašne dlho rozmýšľajú nad správnym názvom, že nemusíte toto riešiť, že len proste začnite a keď sa to chytí, tak kedykoľvek si potom viete zmeniť názov alebo minimálne viete zmeniť vysvetlenie toho ano. názvu, že prečo je to taká, takéto skratky a znamená to toto. To. Na to už sú aj tie možno šikovné marketingové firmy, ktorí vedia tam doplniť ten obsah, ktorý bude zrazu vyzerať, že wow, to by ste na toto mysleli už v úvode. Áno, presne tak, odhalili ste nás. <laughs> Ale je to výborný aj kreatívny prístup k tomu, že na čo rebrandovať celú, celú spoločnosť, keď dá sa stavať aj na tom, čo už bolo vymyslené. To je, to je tiež pekná, pekná cesta. Poďme teda k tej knihe, ktorú my tu máme na stole, ale možno poslucháči ešte sa k nej nedostali. Je to kniha Umenie podnikať. Vy ste jednou zo spoluautoriek. Ja môžem povedať, že to je taká, taký dámsky kolektív, akože same ženy ste to vlastne dali, dali dokopy. K tomu sa ešte asi dostaneme, ako táto kniha vznikala, ale... Vy ste boli tou um, hlavnou iniciatorkou, alebo vy ste dali impuls na to, aby vôbec niečo takéto, čo môžeme nazývať takou biznisovou bibliou, aby to vzniklo, tak povedzte, čo vás k tomu viedlo. Mm, ten rok na jar je to už vlastne druhé výročie, čo práve ten detko, ktorý zakladal tú rodinnú firmu. A ja som sa až na jeho pohrebe dozvedela, že čo všetko robil, že ako veľmi pomáhal obci a, a pomáhal, ja neviem, budovať nejaký vinohradnícky a polnohospodársky spolok a združenie podnikateľov a, a ako veľmi pomáhal obci a ľuďom, ktorí ako keby žijú v tej obci. A prišlo mi to, že wow, že ja som jeho vnúčka a vlastne väčšinu tých vecí som vôbec nevedela. A že čo potom ostatní podnikatelia, ktorí, ja to volám, že sú zabarikadovaní v tých svojich firmách a sú tak veľmi pohltení um, na prevádzkom rastom, posúvaním vlastne toho biznisu, um, že neodovzdávajú tie informácie. A S detkom som to teda nestihla, že by mi odovzdal tieto informácie, ale uh, bol som veľmi rada, že 30 naozaj úspešných slovenských podnikateľov a sa, sa rozhodlo podeliť o svoje skúsenosti, prehry, pády, o to, ako si vyberajú ľudí, um, ako si organizujú život, že, že sa veľmi teším z toho. Je to úžasné, mne osobne sa aj páči taký výrok, že človek rastie delením, že keď už niečo viem, mm. tak je fér a je super sa o to podeliť, aby sme aj ako spoločnosť rástli a posúvali sa, mm. posúvali sa dopredu. Takne. A na trhu je ale množstvo takých must have podnikateľských kníh, ktoré určite v podtitule majú, že tak táto kniha vás vystrelí do iných sfér vášho podnikania, určite si ju musíte kúpiť, je úžasná, zaručen, úspech je zaručený, ale v čom je táto kniha teda iná ako ostatné a v čom je jej pridaná hodnota? Ja to môžem poviem na príklade, že my sme mali klienta Nema, kde mal materskú spoločnosť v Mexiku a mali sme im komunikovať ako keby hiring nových zamestnancov a teraz nám poslali banery, na ktorých bol vysmiatý hollywoodsky černoch, že poď pracovať do fabriky, tak to by úplne nefungovalo a presne tak aj veľmi veľa typov, ktoré, veľmi veľa kníh ktoré presne vznikajú o podnikaní, sú z Ameriky a tie princípy sú častokrát neaplikovateľné na Slovensku, na našich reáliách s našimi ľuďmi. Mm. Že, to, že je to preložené, neznamená, že to bude u nás fungovať. Mm. Presne tak. <laughs> uh, takže vy ste chceli, že vyslovene, že poďme sa pozrieť na tých slovenských, na tých našich uh, úspešných uh, podnikateľov. A, uh, mali... Čo robia, ako to robia, chcela som proste vedieť. A mali ste aj dopredu vybrané, že tak veď podniká sa v rôznych oblastiach, že teraz ako urobiť ten výber, že koho, koho oslovíme, kto bude aj ochotný, samozrejme to, že to je to veľká firma, neznamená, že automaticky posunie na tacké svoje know-how, že ako, ako možno, že aj toto ste si vyberali tie oblasti, odkiaľ podnikateľov osloviť. Pri oslovení podnikateľov sme prechádzali viacerými kritériami. Jednak bolo pre nás veľmi dôležité, aby to bola reálne nejaká slovenská firma, ideálne možno rodina, kde už pracujú aj viac generácie. Obrad sme si stanovili, že mali mať na 10 miliónov. A, a viacerí z tých podnikateľov um, boli našimi klientami a všimli sme si, že pri podnikaní veci robia inak. Nerobia ich iba kvôli zisku, ale vlastne budujú okolo seba nielen to samotné podnikanie a svoj bankový účet, ale aj komunitu. Um, odovzdávajú v tom podnikaní srdce a podnikajú, takže inak. Um, a oslovovali sme viacerých podnikateľov, ktorí vyhrali, uh, neviem, podnikateľa roka, no, že naozaj boli uh, veľmi dobré, spolupracovali sme aj vlastne s Erziank, uh, boli veľmi dobre vlastne preklapnutí. Um, a my sa tešíme z toho výberu, že naozaj tu ľudia tam boli oprávnené. Naozaj, keď môžem zhodnotiť, každý jeden z tých majiteľov firmy bol extrémne pokorný, skromný, že wow. Ono naozaj aj v tomto sa potvrdzuje to, že keď je niekto skutočný odborník expert a profesionál, tak naozaj, sa, keď sa to snúbi s tou pokorou, tak to je ten človek s veľkým čo, ktorý, ktorý, naozaj vie posnúť aj okolie okolo seba, aj, aj ľudí okolo seba. A hovorili sme o tom, že teda je ich tam 30, ale ja možno spomeniem aspoň zo pár, teda, ktorí sú tam, sú tam ľudia, alebo teda človek, pani zo spoločnosti Pelikán, Mikuš Diamonds, Martinus, Naj, poradca podnikateľa Kinekus, Profesia.sk, alebo aj liečebné kúpele v rajských tepliciach alebo aj turčan auto. že skrátka, To, to portfólio rôzneho segmentu podnikania je veľmi široké, že od tých nejakých ľudských zdrojov až po vyslovene strojárske firmy, že každý si tu asi vie nájsť niečo. A chceli sme tak, aby to bolo ako keby veľmi široké, aby ste naozaj každý vedel tie svoje rady, ktoré potrebuje aplikovať do biznisu a uplatniť. Um, uh... A naopak, možno tá kniha není úplne že iba pre podnikateľov, ale je tam aj, je aj pre zamestnancov, menežerov. A častokrát my, majiteľe firmy, um, um, nemáme čas alebo nevieme riešiť o úplne veci na tých nižších leveloch, ale hrozne by sme chceli, aby sa tam zlepšili vzťahy, podmienky. A keď nám to naši kolegovia pomôžu vyriešiť, pomôžu nastaviť, budeme strašne šťastní, že, že, že tá kniha je ako keby pre, pre ľudí. Aby si to spravili také a um, aké to má byť. Že, že firma je ako keby životodárny organizmus, a ako sa k nej budeme správať, tak dlho nás bude živiť. Um. Že v podstate aj keď si to povedzme keď to tak poviem, že radoví si kúpi túto knihu, alebo sa k, nej, sa k nej dostane, nájde tam zaujímavé veci a možno presne tam nájde aj ten recept na to, čím sa oni vo svojej firme boria, alebo s čím si nevedia dať rady a keď to uh, pri najlepšom nenásilne odkomunikuje s vrchnosťou, alebo s nadriadenými, tak vie to priniesť aj ovocie. Že aj z, z tohto smeru. A, ako dlho kniha vznikala? Teda aj ako vznikala kniha? Lebo ste viaceré autorky podľa čoho ste vyberali osobnosti, to približne vieme, ale že ako ste si ich rozdelili, alebo že ako, ako to bolo, že ja neviem, niektorá sa rozprávala s týmito iná s druhými, alebo jedna urobila všetky rozhovory a potom ste to nejako spracovávali. Lebo keď si aj predstavím, že taký odvážny plán, že 30 podnikateľov už sa s nimi len stretnúť, dohodnúť si nejaké to stretnutie v Slovensku. Slovensku. V nejakom reálnom čase, nie v horizonte 5 rokov, je, je celkom výzva, takže ako ste sa toho zhostili vy? Tá prvá myšlienka tej knihy vznikla niekedy pred dvomi rokmi, že bol to taký dvojročný, niečo bezmála dvojročný pôrod a všetky rozhovory som absolvovala ja, pretože som keďže som podnikateľka a robila som to trochu sebecky aj pre seba, naozaj som ich chcela vyspovedať, bolo pre mňa veľmi dôležité, že ako si nastavujú tie biznisy, ako si vyberajú ľudí, ako riešia work-life balance, ako, ako riešia vlastne nástupníctvo a či zapájajú deti do tej firmy. Zhruba 70% otázok mali všetci podnikatelia rovnako, a 30% boli ako keby zohľadom na tú špecifickú oblasť, v ktorej podnikajú. A naozaj tie rozhovory boli trojštvorhodinové a spraviť rozhovor bolo asi, že najmenšia práca. Potom tam bolo masekálne veľa práce, ktoré si kočky, presne spoluautorky, odmakali, ja neviem, Mika Polohova, už len vlastne prepísať všetky tie rozhovory, že 24 až 4 Um, um, Ivica aj s um, kočkami, že vôbec um, Ivica tomu dala ako keby to desatoro, um, vymyslela tomu vlastne štruktúru, aby to malo hlavu, petu, lebo každý trochu inak odpovedá v inej šírke a v inom objeme. A čiže toto bolo asi také najnáročnejšie a potom kolegovia skvelú prácu s dizajnom odviedli Áno, a to, a to naozaj nie je málo, veď preto ste tam asi uvedené aj ako spoluautorky, lebo áno, dalo by sa to urobiť ako kniha otázka-odpoveď, ale to by bola ešte hrubšia ako je a ťažko by sa v tom orientovalo. Ale ja som tiež aj doma, keď som si listovala túto knižku a tiež sa to dostalo aj k môjmu bratovi podnikateľovi a on že naozaj je to také prehľadné, dobre sa to číta, človek si to kdekoľvek otvorí, kde ho zaujíma tá osobnosť a aj naozaj vizuálne sa v tom dobre orientuje, že je tu taká dvojstránka, kde vidíme meno toho podnikateľa, fotku, potom, potom vlastne sú tu veci, že aká je to firma, sídlo firmy, oblasť podnikania, ako dlho podniká, aký je obrad v roku 2022 aký je počet zamestnancov, neviem, je tu nejaký aj výrok, napríklad teraz som tu otvorila, že unikátny produkt vám pomôže preraziť na celom svete, že všetko taký akoby headline. A je tu ešte jeden údaj, na ktorý sa chcem spýtať, je tu, že Edit da v roku 2023, že to je, to je nejaký zisk po, po odpočítaní niečoho, či ako to, ako to bolo, že čo to je za údaj? Je to vlastne zisk ako keby pred, zdánením, a, pred. Uh -huh. a pretože veľa, veľa firm má ako keby veľké obraty, ale možno, neviem, optimalizujú niečo v procese a nedochádza ako k tomu zisku, vytváraniu zisku. Ak vnímame, že zdravá firma by mala aj vytvárať vlastne zisk. Uh -huh a vlastne potom je tu akože, je to vlastne písané formou, že ten rozhovor je akoby prepísaný, že, že píšete v tretej osobe, že nie je to, že by ten sú tu aj nejaké citáty samozrejme Je, je to tak príbehoidne príbe, aby to sa naozaj prírodzene čítalo, aby ste si a um, tie rady vlastne odnášali presne v tých zapamätaných príbehoch, keď sa učíme všetci cez príbehy. Áno, a, a najviac si to presne zapamätáme aj tu, aj, že desatoro uh, toho daného podnikateľa, desať najdôležitejších vlastne takých biznisových rád. A, a potom to končí tiež ešte zaujímavou vecou, čo je uh, tri rady začínajúcim podnikateľom alebo podnikateľkám. Že, a to, to ste tiež vy z toho tak nejako... Uh, vyabstrahovali až po rozhovore, či na to ste sa vyslovene ich pýtali? Pýtala som sa, pýtali sme sa, že tým, že sa venujeme aj marketingu a komunikácii, tak už približne vieme, že asi ako by sme potrebovali štrukturovať ten text, aby to vyzeralo sexy, môžeme to nazvať, Hello. aby sa to ľahko dobre čítalo, bolo to pútavé a dalo sa potom ďalej pracovať ako keby s tým obsahom veľmi jednoducho a prehľadne. A my sa tešíme, že ten dizajn spravili kolegovia taký pekný, ako spravili, že nás mnohí čitatelia sa fotia s tou knihou a vystavujú nás v knihkupectvách, tak sa veľmi z toho tešíme, že to takto pekne vypálilo. A dostali sme aj uh, také, že, že sme uh, dislike friendly pre dyslektikov a ADHD práve, že sú tam ako keby veľké texty, veľké nadpisy, je členená, štrukturovaná, tak sa tešíme. A, a dá sa to čítať, takže naozaj si to nadávkujete podľa toho, ako potrebujete, že nemusíte to zhotnúť naraz. Áno, ja to volám tak, že záchodová kniha, že hoci kde ju otvoríte. A tak viete si prečítať či už jedno to pravidlo podnikateľa alebo jedna rada, jedno odporúčanie, to, čo sa vám hodí do života, že nemusíte ísť rad za radom. Áno. Nie je to úplne taká, že kabelková verzia, lebo je dosť ťažká, áno, hruba. Um, má z uh, niečo pod malá 1 kg, čiže áno, a ako, celkom slušná tehlička. Ak to, ak to správne vidím, toto, že 512, no tak aj s týmto, 513 strán, <laughs> takže je to dosť, ale doma ju môžete mať teda vždy ako tak poruke a no, listo, listovať si v nej a dozvedieť sa naozaj zaujímavé veci, takže toľko k tej... Ako, by kniha, ako, to, ako vyzerá, my sme to už trošku načetli, že pre koho je určená, ale ak by sme mohli možno ešte doplniť, že teda kto, alebo že aj z tých skúseností vašich čitateľov, že akí ľudia ju čítajú, komu, komu bola prospešná alebo môže byť. Častokrát ju čítajú, alebo dostávame ich od podnikateľov, alebo od ľudí, manažerov alebo ktorí sa vlastne ješ špecializujú um, na nejaké svoje oblasti, segmenty a hľadajú odpovede na otázky. A um, presne ako som spomínala, že možno ako si vyberať ľudí, ako si zostavovať tým, ako šíriť firemnú kultúru. Mm. A ono v podstate však, ako sme hovorili, že v rámci tej firmy v podstate každý na akejkoľvek pozícii si tam vie nájsť, nájsť to svoje a nie sú, sú tam vlastne rady aj pre tých jednak, ktorí rozbiehajú ten biznis, ale aj tí, ktorí sú už v tom biznise dlhšie. A ja by som pokojne tejto knihe priala, ja by bola povinné čítanie na nejakých školách, akože už tých takých stredných, ekonomických možno, alebo tých e, takých, kde sa aj trošku dotýkajú témy podnikania. A tak poďme si aj niektoré tie tematické oblasti možno povedať alebo prezradiť niečo, niečo z toho, že ako teda rozbehnúť a udržať si ziskovú firmu, lebo keď už teda aj niečo rozbehneme, ešte neznamená, že to bude tu na veky a že to zvládne aj ťažké obdobia, tak čo by sme možno, ktorý príbeh mohli by sme odtiaľto tak vypichnúť a čo prezradiť aj našim poslucháčom. Hmm. Keď som robila vlastne rozhovory s 30 podnikateľmi, um, tak naozaj každý z nich mal veľmi dobre zmáknuté financie. Um, že by som tak vypichla, že nehazardovali uh, zbytočne ako keby s financiami. A nazývam to, že možno tak postupne rastú krok za krokom. A, a skôr, ako keby to v podnik, podnikani vidia možno takú nejakú dlhodobú cestu celoživotnú, a nie je to, že zo dne na deň chcem sa stať milionárom a naozaj som spomínala, že boli extrémne pokorní, skromní. Uh -huh. A ja som tam aj otvorila presne v tej časti, kde aj pani Ondrejková z spoločnosti Pelikan hovorila, aj teda, neviem či aj viacerí sa dotkli toho obdobia korony, keď bolo naozaj náročné urobiť nejaké manažerské podnikateľské rozhodnutia, ktoré nikto nevedel ako dopadnú, tak tam, ak môžete teda prezadiť, čo ju udržalo alebo podržalo. Um, paradoxne s stani, Taničkou sa so poznáme aj osobne um, a práve korona ich donútila k tomu, že začali vytvárať zisk. A dovtedy mali veľmi veľké obraty, ale veľmi malinké ako keby, zisky. A počas korony, tak museli osekať, zoptimalizovať uh, tú firmu, že začali, prišli na to, že akým spôsobom vytvárať uh, uh, ako keby získ, vytvárať to bohatstvo a ako náhle ho máte, tak potom uh, viete uh, sa škálovať, rásti investovať možno do iných biznisov. Um, a môžeme aj nejakú konkrétnosť teda povedať, že, že čo... čo myslím, teda tam dáva návod, akým spôsobom vlastne prepušťala, uh, myslím, že prepustila asi nejakých 60% firmy. Naozaj korona veľmi s nimi zamávala. A uh, uh -huh. tak ona dávala aj návod, že akým spôsobom si nechávala vlastne tých Ačkových uh, ľudí a vo firme. Toto myslíš? Áno, Miška? áno, hej, hej to, to myslím, že, že ona vlastne tiež, ako by si tak vedela, tak nejako rozmyslieť, že kto hmm. je ten kľúčový zamestnanec, hmm. ktorému nechám 100% plat, s kým sa bohužiaľ musím rozlúčiť a kto, keď bol ochotný na istý čas dať svoj plat na polovicu, lebo to tam myslím, že aj hovorila, že bolo pre ňu hrozne ťažké vôbec načať túto tému a milo ju prekvapilo, že niektorí zamestnanci s tým prišli sami. Že dobre, my sme ochotní dať alebo uskromniť uh, sa a ona, že im slúbila, čo potom našťastie aj mohla dodržať, že uh, im to potom vykompenzovala, keď ten zisk už začal, začal rásť, ale že naozaj aj táto uh, lojalita aj ju podržala a, uh, a že naozaj si prehodnotili, že do ktorého zamestnanca sa oplatí investovať. A, a že čo sú tie um, finančné toky, ktoré sa nemôžu nikdy odstrihnúť. Že aj keď je kríza proste, že sú ľudia, ktorých treba platiť a uh, no, tak to nejako tam fungovali. Akože čo musím povedať, že keď som mala tie rozhovory, naozaj boli podnikateľe extrémne otvorení a stalo sa mi tam, že viacerí sa ako keby rozplakali v tom, ako si retrospektívne na všetko vlastne spomínali. Nie, všetko sa nám vždy podarí úplne ideálne. A, takže bolo to pre mňa extrémne silné, že by som to nazvala, že celý ten proces tých rozhovorov, že bolo pre mňa ako nejaké MBA, také podnikateľské a extrémne veľa som sa pri tom naučila. Mm -hmm. A čo sa týka témy, že ako vybudovať nesmrteľnú značku a teda, tak ktoré z tých 30 know-how vás tak najviac prekvapilo, zaujalo? Ja som si uvedomila, že existujú v podnikaní princípy, ktoré dodržiavajú všetci podnikatelia. A k tým princípom patrí, že potrebujete mať vlastne v rovnováhe v živote napríklad tri oblasti. A firmu, rodinu a taký ten osobný rast, osobný vlastne rozvoj. A tí podnikatelia, ktorí si to vyskúšali aj na vlastnej koži alebo v ich okolí sa to stalo, že sa venovali iba napríklad podnikaniu a rozpadla sa im vlastne rodina, tak zistili, že neboli šťastní, že prišli o všetko. A mnohým z nich, alebo niektorým z nich sa to aj vlastne stalo. A potom to malo za následok to, že tie deti nemali chuť pokračovať ako keby v tom rodinom biznese. nejakom biznise. Mm -hmm. A vlastne prečo to ten človek budoval, hej? Že až, až tak veľmi si, ako keby niektorí spýtovali svedomie, svedomie, že bolo to také naozaj že veľmi silné. Áno, keď dieťa vidí, že ten rodič sa ide doslova uštvať v práci a nemá čas na tie medziľudské vzťahy doma, tak jasné, že to dieťa nebude mať motiváciu pokračovať v tom seba zničujúcom biznise, ako to môže vidieť doma. Takže toto je áno asi taký, presne výkričník alebo zdehnutý prst. Alebo napríklad pán Zálošak z Nike, to sa mi hrozne páčilo, on hovoril, že vždy na prvom mieste sa snažil mať manželku a naozaj s ňou ako keby um, jedna chvíľu aj pracovala, myslím, v Nike. Um, ale ona mu potom vždy je tak kryla chrbát, keď bol veľa v práci, že tatinku, neviem, to robí pre nás že je to úplne iné naladenie, ako keď tá mama zostala vlastne na všetko sama a ten muž si ju nevšíma, že úplne inak potom nastavuje aj tie deti. Um, čiže, čiže naozaj tí podnikatelia dodržiavajú všetci nejaké podnikateľské princípy, ale čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé, že každý to robí úplne inak. Pán Gavorkijan. Um, a ktorý má obrovskú strojárskú firmu, a tak on je zastanca toho, že všetko mať automatizované, mať tu čo najmenej ľudí, lebo s ľuďmi sú problémy. <laughs> ľudský faktor. <laughs> a potom bolo pán Havouštiek z MTSK, takisto vlastne obrovská strojárska firma. A tak on je úplný, absolútny, neviem, kresťan, kresťanské hodnoty. To je aj samozrejme aj pán Gevorkien, ale on je, že chce mať... Jo ja neviem, že veľa ľudí, aby spolu vychádzali, aby mm -hmm. boli dobré vzťahy v práci, aby všetci dodržiavali vlastne desatoro, že, že úplne je proste fakt, že každý to robil absolútne inak. A pritom vlastne v podstate rovnaký segment, aj ten podnikateľský, Presne. aj možno, neviem, či čo sa týka veľkosti firmy, ale tiež sú asi porovnateľní, že, že, naozaj... Tý... A hej, oboje priemysel... Áno aj počty zamestnancov obraty. A mm. áno, je zaujímavé vidieť rôzne prístupy, že ako to môže fungovať. A to je podľa mňa aj v, v tom podnikaní, že tá kniha vám um, ukáže, že, že si máte ako keby, máte poznať tie podnikateľské princípy, ale máte si vlastne nájsť svoju vlastnú cestu, ktorá vám vyhovuje na um, kde sa budete cítiť vy dobre, kde budete autentickí, lebo to je veľmi dôležité, um, aby vás aj rešpektovali vaši ľudia, kolegovia. Áno, lebo to bude cítiť, že to je len niečo, čo ste si možno načítali, ale úplne to nie je pre vás prirodzené. Tak to potom nebude prechádzať ani na tých kolegov, ani podriadených, ani na spolupracovníkov. A úspešní podnikatelia v tejto knihe hovoria o tom, ako si vybrať tých správnych ľudí do týmu. A to je obrovská téma, lebo naozaj dnes, alebo táto, táto doba je taká, že aj čo sa rozprávame s rôznymi ľuďmi v, na, v rámci našich podcastov, tak takmer v každej alebo asi v každej úplne sfére, v každej oblasti chýbajú ľudia že je ťažké nájsť človeka, ktorý je spolahlivý, ktorý robí tú prácu s radosťou, nasadením a ešte aj myslí na to, aby sa nezodral, ale aby dlhodobo fungoval. A vybrať si toho človeka je veľké umenie. Tak prezadíte nám niečo, že čo možno, že aj vy ste si predtým, tým, ako ste túto knihu urobili, neuvodomili, alebo aký spôsob výberu vás možno prekvapil alebo zaujal? Čo ma možno veľmi tak šokovalo, alebo nikdy som sa na tým nezamyslela, že máte si vyberať pozitívnych ľudí. Že proste ten... A, a čo to znamená? Ako viem, že je pozitívny hneď na prvom stretnutí? <laughs> um asi mm, normálne z HR si vypracovať nejakých sérií otázok, ale zamerať sa na to, že potrebujeme vybrať ako keby pozitívneho človeka, ktorý pri bude hľadať tie riešenia a nebude hľadať tie problémy. Uh -huh. Lebo keď si budeme vybrať človeka, ktorý hľadá problémy, tak ten manažer nad ním alebo šéf bude mať stále nielen tie svoje problémy, ale aj tie jeho problémy. Že skôr potrebujete hľadať ľudí, ktorí sú pozitívni, ktorým ako keby určite v, v, zodpovednosť v, mám kompetencie, ja to volám, že jeho šéf nadriedený mu nebude zavadzať v ceste, nechá ho proste robiť si svoju robotu a je, je šikovný. A čo ma tak veľmi uh, mi dalo, že naučiť sa delegovať. A to ma naučila aj vlastne tanička. Tanička má tiež dve deti, rovnako ako ja. Pani Ondrejkova, teda ano, tanička Ondrejkova z Pelikánu, aby ano, sme... Ďakujem krásne. Um, tak je to, jednak je to veľká téma, že keď máte malé dieťa a popri tom pracujete, že vedieť si to tak vydilovať a ustať. Um, že, že že máte aj servis, aj potrebujete vlastne opatrovateľky, aj rodičia pomáhajú, že bez toho by to proste nešlo. Uh... Ale naučiť sa ako keby delegovať, že už keď máte dve deti, nie je šanca, že budete v robote 14-16 hodín, um, ako sa mi niekedy stávalo a som si dorabala veci. Není šanca. Treba vytvárať ako keby systém, treba vytvárať procesy, aby, uh, aby tí kolegovia mali vlastne kompetencie a uh, aby to vlastne nebolo tak, že na každé rozhodnutie budú čakať na váš súhlas, alebo že vy budete musieť všetko kontrolovať a všetko odklepnúť, lebo to je najrychlejšia cesta k vyhoreniu asi toto, že chcieť všetko mať pod kontrolou, chcieť všetko rozhodnúť a nedovoliť ostatným, aby tiež sa dokázali, alebo mali možnosť sa prejaviť. Veď možno majú na to aj, aj talent, aj zručnosti, ale dať im priestor na to, aby sa mohli v tom zdokonalovať tak to je asi veľká výzva pre mnohých manažerov. Akože v realite, že manažer umanažuje tak, že 7 až 10 ľudí, ale ako náhle chcete viac rásť, tak o, tak už Batman do <laughs> Áno. Druhá teda taká veľká téma je, že jedna vec je vybrať si tých ľudí, Jedna vec je dať im teda priestor, možnosti kompetencie, teda aj delegovať, delegovať im zodpovednosť alebo úlohy, ale dôležité je vedieť sa v správnom čase rozlúčiť. Čiže nielen teda bezhlavo vyhadzovať, ale možno vedieť si zhodnotiť, že dobre, tu naša misia spoločná skončila. Ďakujeme a už si neprosíme, alebo teda že vedieť si to tak nejako aj tie ľudské zdroje optimalizovať počase, tak čo zaujímavé tam v súvislosti s tým nájdeme. Napríklad ja som si tam všimla, pán Michal Meško z Martinusu tam povedala tiež zaujímavú vetu, že ak človeku prestane byť prepúšťanie ľudí nepríjemné, mal by sa nad sebou zamyslieť. Že je jasné, že nejaké rozhodnutia také nekomfortné musíme urobiť, ale aby to nebolo, že si teraz niekto by či si povedali, libuje v tom, že ľudí vyhadzuje na ulicu, ale že asi tá taká ľudskosť by tam mala tiež zohrávať úlohu. Keď spomínaš možno Míša Meška z Martinusu, tak presne pri mi utkvelo, keď mi vravel, že ty ako náhle chceš vlastne toho človeka vyhodiť a ty už zvažuješ toto riešenie, tak úplne rovnaké pocity má aj ten na druhej strane. A čím ty to budeš dlhšie naťahovať, tak tým to bude aj pre ňoho náročnejšie, komplikovanejšie stráca čas vo svojom živote. Že, že Míša naučil, že robiť ako keby rozhodnutie rýchlo. Uh -huh. Že keď už zvažuješ takéto rozhodnutie, tak nezvažovať Čiž... ho rok. neda ale... nedáš ne, ne šancu na napravu. Akože dáš šancu na nápravu a férovo to odkomunikuješ aj na jednej, aj na druhej strane, ale dohodneš si pravidla. A keď to proste nejde, tak to nejde. Vieš, že nebudeme to naťahovať ďalšie tri roky, to, má, to nemá vôbec žiadny zmysel. Ten na druhej strane tiež stráca svoj čas, lebo pravdepodobne nejaká iná práca je pre neho vhodnejšia a on má rovnaké pocity, aké pocity máš ty. Uh -huh. A ono tiež neviem, či v tomto rozhovore, alebo v nejakom inom uh, to bolo, že niekto tam aj hovoril, že niekedy sa teda bojíme uh, prepustiť človeka na nejakej akoby vysokej funkcii, alebo je to človek, ktorý je veľmi akože, dobrý, alebo výkonný v nejakom smere a bojíme sa, že proste to miesto sa nezaplní, uh -huh. ale v praxi sa stáva, že potom. Nájdeme ešte niekoho lepšieho, že mm, to vždy že, je. Že tá taká nádej by tam mala byť, že nie, že si myslím, že tak tohto prepustím a padne mi celá firma. Že asi by to tiež nemalo stať a padať na jednom človeku. No, definitívne. Aj sa mi strašne páči, že veľa z tých podnikateľov, ktorí boli v knihe, tak fungujú na základe nejakých hodnôt. Majú nejak hodnotovo nastavený systém. Ako náhle to napríklad manažér alebo zamestnanec nesplňa, tak uh, sú ako keby nekompromisní, niekom, že nezatvárajú oči, že uh, veď mi je to pohodlné, že to nevadí, že robí neetické veci, ale zase robí kopec iných dobrých vecí. Nie sú proste nekompromisní. To sú naše ho ho hodnoty a už vlastne uh, najviaceri to spomínali, že už na pohovore ako keby odkomu komunikujú si tie hodnoty. Toto je pre nás dôležité, aby naozaj sa v tom našli tí kandidáti, ktorí kde je nejaký meč, kde je nejaká zhoda. Uh -huh. A už sa tu to, to, to vlastne sme to tak párkrát spomenuli, že ono asi zásadné je tá jasná a otvorená komunikácia. Aby bolo jasné, čo očakávajú obe strany, aj teda v tom čase nástupu, napríklad do tej práce, v čase, keď už sú tak nejako udomácnení a aj, že čo sú tie čierne čiary, cez ktoré už teda e, nejdeme a že cez ktoré sa rozlučíme. E, ja si myslím, že vo veľa firmách je práve tá e, otvorená jasná komunikácia veľká výzva, lebo máme pocit, že však si rozumieme, však vieme, o čom hovoríme, ale nemusí to byť tak. Hej, nechceš ísť do konfliktu, nechceš ísť do hádok, ale vlastne niečo zametaš pod kobaredza a potom to strašne narastie. A keď už sme pri tom čase odísť, tak v súvislosti aj s rodinnými firmami je to obrovská, obrovská téma, že kedy nechať to svoje firemné dieťa, teda tú firmu tomu nasledovníkovi, kedy úplne nechať ho letieť, alebo hlavne nechať ho aj robiť vlastné chyby, lebo aj to je náročné, nechať aj, aby deti robili vlastné chyby a nie je to ešte v tomto biznise, keď si vypípleme nejakú firmu a máme ju posunúť svojim nasledovníkom. Tak ja myslím, že aj pán Málik za prácu podnikateľa tiež hovoril o tom, že firma musí mať jedného šéfa, lebo nemusí to fungovať. A mne sa strašne páčilo, ako to bolo vlastne v 101 drogerie, kde máte krajčík, ktorý je vlastne syn zakladateľa. A tak bol aj známym futbalistom, možno ho mnohí z vás poznáte a myslím, že bol aj na DNA Lidra, tam som ho aj prvýkrát spoznala. Uh -huh. a, a on vlastne, ho, otec ako keby pozýval, že tak už si skončil aktívnu futbalovú kariéru, že tak poď k nám do 100 jednotky a Matej tam prišiel a teraz a, si celý vyštafírovaný tam niekde sadol a vlastne nevedel vôbec nič o tej firme tak, tak sa s ocinom dohodli, že začne úplne na najnižšej pozícii v sklade a postupne si prejde všetkými pozíciami, aby vlastne chápal potreby úskalia tej firmy. A toto je podľa mňa správny prístup. Že není zase úplne správne, že hneď ho dať na vedúcu pozíciu, mm -hmm, mm -hmm, len preto, že vlastne mm -hmm. má funkciu syn. A hej, to, to sa hej. Ťažko, ťažko potom berie aj... Um, A nebudú aj, ho ani kolegovia rešpektovať. Ja. To, to, to je to. Ja, ja viem, že ja, ja som sa rozprávala aj s pani uh, Nátnou z uh, Turčan to, to Ona je, aj má top centrum podnikající. <laughs> <laughs> áno, ďalšia Tánička. Úspešná. A tiež aj viaceré dámy, ktoré, ktoré vedú tieto rodinné biznisy, tak, tak aj hovorili o tom, že je fajn nechať tomu dieťaťu zažiť aj inú firmu. Že nech si vyskúša, ako to funguje inde, nech si zváži, či teda chce ísť do toho rodinného biznisu, nech aj tam možno naberie nejaké skúsenosti a nech si postupne presne prejde všetky tie pozície, ktoré možno, že budú pod jeho nejakým vedením a, a aby to nebolo takéto nátlakové. Lebo asi aj ten rodinný biznis by mal byť nie že povinnosť, ale ponuka zo strany rodičov. Oh, definitívne úplne s tebou súhlasím. A dokonca, keď pre rodinu firmu Nooplasto sme zvažovali jeden čas, že sa vlastne postaví fabrika vo Vietname, tak sme trošku tam pocestovali s veľvyslancom miestne fabriky a firmy a tam normálne tí synovia dostávajú povinnosť, že keď skončia školy, tak tri roky sa musia zamestnať v iných firmách, v konkurenčných, ako keby zobrať to know-how a priniesť ho potom, a, a potom ako keby domov, že, že vôbec nie, že toto je prvá jediná firma, v ktorej tie, to dieťa sa učí. Mm -hmm. Ako si udržať ten work-life balance, ako mať v rovnováhe naozaj biznis, rodinu a osobný raz, to čo, to čo vlastne si už hovorila aj na začiatku, je to tak, že už čoraz viac úspešných podnikateľov vníma tento koncept ako zásadný? Um, veľmi ťažko sa podľa mňa podnikateľom um, nastavujú také tie mantinely, obzvlášť keď si zažriatý do toho podnikania hrozne ťa to baví. Um, ale je pravda, že keď ti padne podnikanie a si doma sám, že robota ti neobíme. Hm. Um, čiže ja to aj tak stáviam, že vidím na našich klientoch sú úspešní tí, ktorí stoja ako keby na viacerých nohách. Ty si totiž spomínala, Um, že ty robíš viacero zamestnaní a keď prišla korona, tak si nezostala bez príjmu. A rovnako je to aj tak vo firmách. Hej, rovnako aj uh, pán Mespoma, pán uh, Kolesar z Mespomy mi, mi to prvýkrát uh, popísal, že on sa snaží stať mať výrobu na štyroch nohách, aby jeho stolička bola pevná. Že keď sa tá jedna noha odpíli, ešte stále dokáže na troch fungovať. Ale keď máte ako keby uh, biznis postavený iba na jednej um, na jednej nohe a niečo sa zmení trh, trh je extrémne turbulentný, tak, tak vaše podnikanie sa otrasí v základoch. Áno, ja vám teda dovysvetľujem našich, našim poslucháčom, my sme sa ešte pred nahrávaním e, túto e, rozprávali a vlastne až tak v priebehu rozhovoru teraz sme si potýkali, ja som si uvedomila, že sme, že sme si ani nepovedali, že si týkava, môžeme si, ja som úplne, ja som úplne za. A, takže už sa tak teba opýtam, že, že čo si si e, ty z tejto knihy, z tvorby tejto knihy e, zobrala do svojho osobného pracovného života, možno presne aj z tejto oblasti work-life balance, lebo okrem toho, že si teda e, mladá, úspešná podnikateľka, tak si aj mama, aj máželka, že máš aj toto svoje rodinné zázemie, tak zmenila si niečo na svojom fungovaní potom, ako si sa stretla s týmito 30 významnými slovenskými podnikateľkami, podnikateľmi? Áno... A... To by, to by asi najlepšie by túto otázku mali zodpovedať moji kolegovia, že, že či sa niečo zmenilo. <laughs> či si všimli nejakú zmenu. Ja vnímam to, čo som už popisovala, že naozaj sa snažím vytvárať procesy, čo ja som, že antiprocesný človek, um, pretože to je jediný spôsob, ako dokážeš rásť. A pošťuchujem aj u nás manažérov, aby nerobili stále tú istú oblasť, ale keď ju máš nastavenú, vytvorené procesy, odovzdajú pod sebou kolegovi a počty nastavovať nové oddelenie, lebo inak firma nevyrastie. Keď chceme ako keby vyrásť, tak jediný spôsob, ako je postupne ako keby pridávať nové nohy. Um, ako spomínal pán no, Áno, presne tak, nové piliere. Um, čiže jedna z dôch je zamerať sa práve vlastne na procesy Uh -huh. uh, si v kontakte, alebo aj ste v rámci toho týmu, toho ktorý vytváral túto knihu, v kontakte s týmito podnikateľmi z knihy. Uh, vy ako uh, SC, SCR Interactive teda organizujete aj takú zaujímavú konferenciu Shape Your Vision, tak prezrad nám trošku viac o tomto. A my sa snažíme, alebo našim cieľom je vytvárať vôbec že komunitu pre podnikateľa a pre podnikateľov, lebo život podnikateľov možno nie je úplne jednoduchý a hlavne ťa na ňo nepripravujú žiadne školy a není žiadna univerzita, ktorú absolvuješ a zrazu vieš, vieš si vyberať ľudí vieš nastavovať procesy, štruktúry a, a, vnímam, že podnikatelia sa najlepšie vedia ako keby inšpirovať, povzbudiť a vnímam, že jedna z najdôležitejších úloh podnikateľa alebo majiteľa firmy je hľadať tú budúcnosť tej firmy. OK, tu máme nejaký ako keby proces, na ktorom pracujú manažeri a kolegovia, ale ja potrebujem uh, uh, sa odalokovať a uh, nájsť si čas uh, nielen pre operatívu, ale pre stratégiu a hľadať vlastne tú budúcnosť. Tie, tie nové strategické produkty, to, čo vieme ponúkať zákazníkom. A, a práve teda na aj tej konferencii Shape Your Vision, toto sa zdieľa? Alebo o tomto tam rozprávajú? Ako si to môžeme predstaviť? Presne tak, táto konferencia Shape Your Vision, vystupujú na nich viacerí speakery, ja neviem, tento rok tam budú fantastické obsadenie, pán Rátaj z TMRK, pán Fehervári z Bilenky, majiteľ pán Gnajú a viacerí ďalší speakery a každý ako keby si zazdiela víziu z tej svojej oblasti, kam si myslí, že sa to bude posúvať v následujúcich rokoch a takto sa aj vyskladáva obraz pro podnikateľov potom bolo zaujímavé aj akoby počase, že čo z toho sa vlastne podarilo naplniť, že sa znovu, znovu tak porozprávať. Ja len teda doplním, že ak by ľudia mali záujem o túto konferenciu, tak na stránke Shape Your Vision tento ročník bude v oktobri, ak sa nemýlim, len je to na pozvánky, ako 9. si hovorila. 9. oktobra, snažíme sa tam držať, že je to ako keby naozaj že pre podnikateľov, Uh -huh. A, čiže je to na pozvanky, ale bude normálne záznam z tejto konferencie, čiže uh, vedia si to záujemcovia absolvovať aj takýmto online spôsobom. To je výborné, že sa aj takýmto spôsobom teda delíte o, o to také know-how, ktoré tam zdieľajú úspešní podnikatelia. Dnes sme sa predovšetkým rozprávali o knihe Umenie podnikať. Dôležitá informácia, ako sa k nej môžu nasi, naši poslucháči dostať. Jednak je to cez stránku umenie a jednak je to v knihkupectvách slovenských. A pokojne Môžeš sa aj pochváliť, čo sa vám podarilo, lebo no, takáto literatúra, no, povedzme si otvorenie, no, nejde úplne na dračku a hlavne vyšla táto kniha v apríli do roku 2024 a za veľmi krátke obdobie sa vám podarilo no, doslova husarský kúsok, tak čo sa vám podarilo? Um, sami sme v šoku. Um, behom uh, 48 hodín sme sa dostali do top 10 najpredávanejších kníh vlastne na Martinuse, to je jediný online rebríček a um, do nejakých desiatich dní sme boli najpredávanejšia kniha na Martinuse. Veľmi sa z toho tešíme, už sa vlastne predalo 2500 kusov. A, tak... A pre porovnanie takáto, povedzme, odborno, um, odborná literatúra pre podnikateľov, alebo proste takéto možno motivačné veci, v akých nákladoch sa pohybujú, alebo ako sa predávajú? Keď som si robila prieskumy predtým, ako som išla knihu um, vytvárať, tak sa to predáva tak v náklade, že 500-600 kusov že o takúto typ literatúry není záujem, je to proste ekonomická literatúra. Čiže um, aj v knižnom segmente sa vedú debaty, že ako sa nám to podarilo, že to tak paradne vystrelilo. Tak tešíme sa spolu s vami a nech sa nielen ten teda váš úspech, ale aj ten úspech tých ľudí, ktorých ste tam spovedali, šíri a odzrkadli na tom, že to podnikateľské prostredie bude možno také zdravšie a životoskopnejšie. Veľmi sa tešíme, že ľudia, bežní ľudia majú chuť sa nasávať informácie, posúvať sa, meniť veci okolo seba. Tešíme sa. No a keďže sme teda na pôde podcastu Poradcu podnikateľa, na záver by som ťa chcela poprosiť, či by si nám mohla vybrať alebo povedať nejaké tri univerzálne rady pre podnikateľov, tak čo by to bolo? Obklopujte sa šikovnými ľuďmi, vytvárajte im ako keby tie možno procesy alebo tie hodnoty, čo je pre vás dôležité a delegujte, nechajte im priestor a to je možno také typické od uh, vášho pána Malíka, um, uh, že, že nastavi, naozaj nastavovať, zamyslieť sa nad tými hodnotami, že prečo vlastne podnikám um, a prečo títo ľudia by mali byť so mnou na palube lode a uh, mali by tráviť najlepší, ča, najlepší čas svojho života práve po mojom boku. Tak toto je asi otázku, ktorú by si možno mal klásť každý podnikateľ, každý CEO. Ďakujeme veľmi pekne aj za tieto, za tieto, rady, lebo čak, keby si každý nechal pre seba všetky svoje nadubednuté znalosti, tak by sme sa naozaj ako spoločnosť nikam neposunuli. Takže aj v našom záujme ako poradcu podnikateľa je poradiť a posunúť. Dnes sme sa rozprávali so Simonou Kubán, generálnou riaditeľkou spoločnosti SCR Interactive a spoluautorkou knihy Umenie podnikať. Ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.